Ahojte priatelia, vidím, že sa tešíte, že je tu naša ďalšia časť a dnes v tomto nádhernom počasí ideme kopať. Na stavbu za nami prišiel náš stavebný dozor, inžinier Marian Mokraň, ktorý nám ukázal, ako stanoviť reálnu nulu, ale o tom si povieme v ďalšom videu. Ráno sa nám stala taká nepríjemná vec, bagrista nám volal, že nedokázal napumpovať vzduch do bagru. Sice neviem, čo to znamená, myslel som si, že idú na naftu, ale prišiel menší bagrom. Má to svoje výhody a nevýhody, väčší bager určite rýchlejšie vykope, je drahší, ale menší bager trvá mu to dlhšie, je lacnejší, ale presnejší výkop. A tým práve vedie ušetriť, povedzme, že na betóne, ktorý sa bude zalievať základové pásy. Na kopanie základov sme používali 60 cm lyžicu presne podľa projektu, ako bolo stanovené, ale nedalo sa to stihnúť za jeden deň, preto sme kopali 2 dni. Dokonca aj na druhý deň sme nedokázali dokopať časť pri agátoch a práve preto sa to muselo dokopať ešte iný deň. No kopeme, ale vyzerá to tak všelijako, všimte si oblohu. Žiadne nahlasia, riadne pršanie. A ďalšie dni, tak uvidíme, že ako to bude vyzerať, že či vôbec budeme zalievať, čo vlastne stihneme. Ja som dneska stihol aspoň čas dočistiť, tento základ nám pokiaľ ešte není. Tak uvidíme, ako to bude vyzerať, keď nám to zamokne, pretože vlastne z toho môže byť len báto. Ostatné sme začistili a ešte nejaké veci sa tu prekopávajú. Ale ja mám fotenie, takže idem na fotenie a uvidíme, čo z toho celého vznikne. Uvidíme, či to ešte večer budeme dočistiť, keď ešte si budeme stíhať vyzriať. Alebo aké bude počasie, ale hliny, to je tak. Riadne veľa. Dokonca až do kraja, v podstate. Celé kopanie nám dokopy trvalo 18 hodín. Bager bagruje, tak tam takéto zuby zostávajú a to by nie bolo dobre, tam to treba takto začistiť, čiže tuto máme takú špecifickú zeminu, že je skôr taká piesočnatá, tak to budeme musieť vyhrabať ešte troška, ale makáme poctivo. Teda bager maká a my tam sa tvárime, že lopatou pracujeme. No môžem povedať, že zo mňa tečie normálne, že poctivo zapotený a to som tu bol len nejakú hodinku, čo som čistil. Takže je to taká sranda, ale je to dobré fitko. Skutočne, akože zamakať si a takáto robota, keď takto si spotený a odnavený, je to dobrý pocit. A potom vám poviem pár vecí ešte aj hlavne tohto plotu. Som sa rozhodol spraviť taký provizórny úplne, že nebudeme kupovať nič, čo netreba. Tak som kúpil karirohože, to sú 15x15, nejaká osmička. A z toho sme spravili celé oplotenie pozemku a potom v budúcnosti sa môžu kľudne použiť. Keď už budeme robiť reálny plot, tak sa buď pozbierajú, predajú, alebo uvidíme možno, že na nejaký ďalší projekt alebo na niečo sa budú vedieť bez problémov použiť a nestratia hodnotu. Keď kúpite plot, tak potom väčšinou ho už neviete dať dokopy tak, ako bol. Kontrola prišla na stavbu, poctivo. Čo ste doniesli? Banániky, dobre. Oplátky. Na stavbu nás prišiel pozrieť samozrejme aj Leonard, ktorý si spravil so svojimi starkovcami príjemnú prechádzku na pozemok a skontrolovali, čo všetko je, skontrolovali bager, či poctivo bagruje a čo všetko sme porobili. Pozrieš, či dobre bagruje? Áno, bager tam je, hej? No jasné. Čo to tam je, že? No čo, ale Jožko, dobre bagruje, Ujo? Bager dobre bagruje? Áno? Dobre. No a kopeme. Ešte predtým, ako sme začali stavať, tak sme si zabezpečili takýto nádrže na vodu. Aby sme mali kubík, tak aby sme mali zálohu, keďže tu nemáme studňu ešte dovedený vodovod. To by mal byť za nejaký mesiac, dva možno. Tak pre istotu tu čerpáme vodu, aby sme mali povedzme, že na zalievanie
zalievanie základu, keď budeme potrebovať očistiť kropy alebo niečo a podobnú vodu. Vodu treba vždy. Takisto elektriku, elektriku si vyrobíme centrál zatiaľ a vodu budeme používať zatiaľ takto. Ďakujeme susedovi za to, že od neho môžeme, on má studňu, od neho čerpáme. Veľmi sa tešíme z vašej podpory a už teraz sa môžete tešiť na ďalšie videá.